Zdravím vás, diváci, vítajte pri ďalšej reakcii a teraz nový film oznámený od Marvelu, na ktorý sa aj teším, lebo ostatné projekty ma trošku sklamali od Marvelu až na Lokiho naposledy a viete, ostatné tak trošku kolíšu, ale máme tu Deadpoola, Wolverine a Ryan Reynolds, prečo nie? Hlavne aj tento trailer je na jeho oficiálnom kanáli, takže to sa mi ešte viac páči, takže poďme na to. Poďme sa pozrieť na toho Hugh Jackmana, ako sa vráti ešte raz do tej svojej slávnej úlohy. I told you, you're not welcome here. You're not welcome anywhere. Okay. Now get the fuck out of my bar. Just give me one more drink and then I'll leave. Oh. Hi, Peanut. I'm gonna need you to come with me right now. Look, lady, I'm not interested. All right, well, I'm sort of on the tick, so upsy daisy. Here we go. Oh, whiskey dick of the claws. It's quite common in Wolverines over 40. You don't want this. Unless you want to take a deep breath through your fucking forehead, I suggest you reconsider. To by prežil, myslím. Oh. No jo. Tradičný kostým. I'm about to lose everything that I've ever cared about. Not my fucking problem. Is that what you said when your world went to shit? Come again. This Wolverine let down his entire world. Want to talk about what's haunting you, or should we wait for a third act flashback? Go fuck yourself. Okay. Oh. I don't know anything about saving worlds, but you do. Trust me, kid, I'm no hero. You were an X-Man. You were the X-Man. I am soaking wet right now. Boys are so silly. This is what I'm talking about. Big slow motion action sequence. Who knows if you live or die? Let's fucking go. Let's fucking go. Want to do some cocaine? Hey, cocaine is the one thing that Feige said is off limits. What about Bolivian marching They powder? know all the slang terms. They have a list. Even snowboarding? Even disco dust. White girl interrupted? Even Forrest Bump. Do you want to build a snowman? Yes. But I can't. A môžem ju mať už rád. Eda, prečo reklama? Alzaku. Pozemšťan, daj mi pokoj. Pozemšťan, daj mi pokoj. Pozemšťan. Jasné, zober si to Ryan Reynolds, ako keby si nemal milióny, aj miliardy. Každopádne ľudia, ono toto bolo napísané, že not rated, ale myslím si, že je veľmi jasné, že to je rated podľa toho traileru. To bude R-rated, tak to má byť. Inak to nie je Deadpool. OK, poďme sa na to teda pozrieť. Wolverine, Logan je teda asi ako keby na konci zdrvený. Podľa toho, čo hovoria neskôr, ako keby zničil svoj svet omylom, alebo zanechal ho na pospas a nechce ísť pomôcť. Asi on by mal poznať Deadpoola, ale toto je, myslím, že to je multiverse Deadpool, teda náš Deadpool pôjde v TVA, to je tá organizácia na ochranu časovej linky a pôjde nájsť Wolverina, že? Lebo nemajú hlasy v našom svete, neviem ako to funguje, je teraz jedno. Pôjdu za Hugh Jackmanom, pardon, a bude sa ho snažiť naverbovať, ale budú problémy. OK. A samozrejme Deadpool pretrháva realitu, takže on vie všetko. On sa usmeje, že zabí ma, že? Vidím dobre. Vidím 20 z Fox Century, alebo ako sa volajú, teda štúdio, čo vlastnilo Deadpoola. Krásny to oblek. Komický, cheesy, ale parádny.
postavy z predchádzajúcich filmov. Not my fucking problem. Tam myslím, že v prvom traileri ho potom zoberie hneď okamžite TVA preč. Hej, poslal svet do keľu. Toto je mladší? Tým ho naštval. No jo, TVA. Toto nemusíme pozerať, ale kvôli tomu toto bude určite R-rated. Už aj ja som to zacítil. Au. Dobre, on ho tu maximálne strieľa. Vlastne to je pravda, oni obidvaja majú regeneráciu, lebo on má ako keby jeho krv alebo DNA, alebo čo to je? Len nemá adamantium Deadpool. Jasné, trošku psychológie. Alebo počkáme si na flashback. OK, tento júl, no to bude veselé. A jedú drsňaci. A kedy si zničil rukávy? Samozrejme Hugh Jackman sa napraskal do svalov, aby bol silák. Ne, zbrane. To je jeho rodina. Chce, aby mu zachránil rodinu, chápeme. OK. Jasné. On je taký, tam je taký ten pseudo-milostný vzťah Deadpoola k Wolverinovi nejako. Iba pseudo, samozrejme. Platonicky možno povedať radšej pekný efekt. OK, bojuje Deadpool s TVA, takže niečo sa tam deje podľa mňa väčšie. To je toto. Dobre, oni bojujú spolu, ešte si nevyriešili. Niekto ho oblieka, dobre. No, kto je toto? Veľká hlava Ant-Mana. A dokonca aj lepka v nej. To je pekné. Pekné auto. Také malo Don Salieri. Niečo chlastá. Afan zachránený. Alebo mutant. Toto mi ozaj trošku pripomenulo Mad Maxa. Kde to je? Nie. No tento svet ale trošku pripomína. Kde to je? Hneď tu by to malo byť. Toto. Mad Max. Úplný. OK, bojujú. A táto vyzerá ako keby ovládala železo, takže Magnetová dcéra, alebo Magneto z iného vesmíru, keďže je to multiverse? Je to možné. A samozrejme, že na konci budú bojovať spolu. No jo. No uvidíme, o čom to bude. Každopádne. Prečo nie? A toto je samozrejme nejaký vtipek voči Disney. To je myslím, že šéf Marvelu a teda podriadený Disney. Dúfam, že to bude R-rated, lebo ak to nebude R-rated, tento film nemá význam. A Ryan Reynolds. Paráda. Ja akože, let's effing go, chápem. Už som pochopil, čo to je. 26. júla, no nie je to rated. Dajte mi pokoj, že to nie je rated. A počkať, ono to je 20th Century Studios, to teda nie je Fox priamo. Ja som sa pomýlil, pardon. Dobre ľudia. Máme si taký pekný pohľad na našich chlapíkov, kde sú. Ja sa na to ohromne teším, lebo Deadpool je, buď ho milujete, alebo nenávidíte, ja ho milujem. A v tom je to super. A hlavne hra, ktorá sa už nedá kúpiť oficiálne, je parádna. Nebudeme si to čítať. OK. V tak veľa krajinách, paráda. OK, ľudia. Takže verím, že to vyjde, uvidíme. Ja si toto môže zachrániť Marvel. Jediný film asi, ktorý má takú nádej. Ak mu dajú priestor a nebudú ho... Lebo to je ten najväčší strach, že dostanú priestor, aby boli 18+, rovnako aj Daredevil a Punisher. Viete, ak to nebude také, tak to stojí za nič. Takže prosím Disney, dajte im pokoj a nechajte ich robiť svoje čaro, lebo to potrebujeme. Páni ľudia, ďakujem za pozrieť tejto reakcie, prajem príjemný deň, príjemné hranie aj. Uvidíme sa nejaké ďalšie reakcii, alebo
Jaké Let's Play série na kanáli. Majte sa.